dobrý deň sa praje, milovníci a milovníčky dedinského futbalu. Po zimnom spánku sú medvede už hore a aj futbalu už cengá budíček. Máme pre vás výborné správy. Iná liga je opäť na mieste, kam odjakživa patrí. Na dedinách spolu s vami a okrem toho budeme aj vo vašich obývačkách vďaka RTVS Šport. Bude to pravé juhoamerické derby? To ja neviem. Sleduje už nejaký čas, vie, že neodoláme kvalitnému derby. A presne také sa hralo v dedinke Jasov. My sa už nachádzame na štadióne v Jasove pod jasovským slniečkom, kde sa odohrá derby zápas medzi Jasovom a Jasovom. Čiže to bude také jasovské popoludne, ktoré bude patriť jedine Jasovu. Spýtam sa mojej šarmantnej kolegyne, komu vlastne dneska fandíš? Asi to bude Jasov. Dobrá voľba. Počujete správne, Jasov v tomto zápase nevyzve nikoho iného než samotný Jasov. No povedzte, existuje vo svete snáď väčšie derby? To ja neviem. Prvý zápas po zimnej príprave, príprave, v ktorej sa futbalisti venujú zdokonaľovaniu telesnej schránky. A my na to už tradične dozeráme. Bola teraz prestávka, takže poriadne si sa pripravil cez zimnú pauzu a idete naplno do toho? Jasne, chodili sme do telesmyši trénovať, tak musíme vyhrať. Ej, nie je všetko zlato, čo sa blíští a ešte aj tá telocvičňa znie nejako podozrivo. Buďme k sebe úprimní. Príprava bola dobrá? Taká menšia. Slabšia. Slabšia? A taká nutrične bohatá. Taká... Po Vianociach. Ale mne si povedal, že ste chodili do telocvične. Chodili sme do telocvične. To neznamená, že do telocvične sa nemôžu pagáče zobrať a vodu. Brali sa aj tam. Môžem si ešte raz tehličky? To je zrejme aj odpoveď na otázku, kam sa podeli všetky tie povestné tehličky na bruchu. Pagáčiky si do posilky očividne brali viacerí. Ale tesne pred zápasom to bola úplne iná pesnička. Na obed iba som si polievku dal. Nechcel polievočku? Stačí. Pred výkopom dáme ešte slovo nášmu expertovi Lacimu Molnárovi, ktorý má pre vás takisto novinku. Iná liga, vítajte na medzištátnom zápase Brazília Argentína. Bude to pravé juhoamerické derby. Juhoamerické derby v Jasove? To znie dobre, ale tú novinku, Laci... Ja mám tu čest vybrať jedného hráča, či od vás, alebo zo strany súpera, ktorý pôjde do mojej jedenástky na záver sezóny. Po sezóne usporiadame exhibičný zápas s najlepšími hráčmi inej ligy, ktorých budú vyberať Laco Molnár a nechajte sa prekvapiť. Hráči majú teda extra motiváciu a poďme sa pozrieť, či to preniesli aj na ihrisko. Derby zápas je tvrdý zápas a Jasovčania to dali Jasovčanom pocítiť hneď v úvodných minútach. Skoro sme sa dočkali aj prvého gólu, delil nás od neho presne jeden zamávaný offside. Keďže radi riešime dilemy typu bol nebol, pozrite si náš systém VAR Iná liga. Ak tam ten offside vidíte, tak máte lepšie oči ako my, lebo my sme si ho nevšimli. Radosť z gólu ale onedlho prišla znova a tentoraz nám ju nepokazil žiaden offside. Nádherné zakončenie ako z futbalového šlabikára, no a oslava taká, ako sa na veľkého hráča patrí. Prehrávajúci Jasov chcel odpovedať promptne, no táto hlavička len jemne postrašila. Poriadne vystrašený už ale musel byť brankár na opačnej strane, lopta sa totiž nebezpečne krútila a veru, že aj samotného strážcu troch žrdí poriadne vykrútilo. Stále je tu jeden Jasov, ktorý ešte nedal gól. Po tomto priamom kope by sa to mohlo zmeniť, ale ako vidíte, nezmenilo. Ku koncu polčasu sme sa ale predsa len dočkali. Po tejto štandardke už môžeme tvrdiť, že v jasovskom derby skórovali oba jasovské týmy. Chlapi v modrom nechceli pripustiť obrat a tak svojim súperom začali hádzať polená pod nohy, no a občas aj vlastné telá. Polčas končí remízou, no naša súťaž musí mať víťaza.
Fanúšikovia inej ligy to dobre poznajú, na konci zápasu sa rozdávajú guláše, no cez polčas my aj s našim sponzorom Tipos rozdávame ceny, tie si ale treba zaslúžiť. V našej súťaži si vyberieme zo pár statočných, postavíme loptu na stred ihriska a už len tipujeme, kto má najpresnejšiu mušku. Víťaz môže potom tipovať od svitu do mrku, pretože vyhráva 100 eurovú poukážku. Len čo sme vypustili túto informáciu do éteru, z troch súťažiacich sme mali razom 53. Ukázalo sa ale, že presnosť je niečo ako roková hudba, skrátka, už to nie je to, čo to bývalo. Jeden za druhým prichádzali o možnosť odniesť si z futbalu niečo viac ako len dobrý pocit, no nakoniec sa našiel jeden ostrostrelec, ktorý všetkým ukázal, ako sa to robí. Cenu sme odovzdali a jednu veľkú dilemu vyriešili. Otázka znela, komu vlastne Jasovčania v jasovskom derby fandia. Komu fandíte? Taký fandíme čiernym. Takže to je jedno, či je to AC, či Tatra. Áno, ale my fandíme čiernym. Možno nás oči klamú, ale my vidíme len zelených a modrých. Iná liga je okrem iného aj veľmi štedrá, preto si dáme ešte našu obľúbenú točenú 15-ku a šťastlivcom odozdáme darček od nášho partnera z Futbal Túru. Štartujeme druhý polčas, v ktorom sa rozhodne, ktorý Jasov bude ten úspešnejší. Zaujímavý moment priniesol tento hráč, všetkým nám ukázal, že okrem futbalistu je to aj solidný atlét. Teraz si ukážeme, že kilečko navyše pri kvalitnej technike nemusí byť záťažou. Naznačenie kľúčka a bomba na bránu. V tomto prípade to ale bolo nad bránu. Stále je to 1-1, nervozitu pociťujú hráči, no najviac diváci a ich nechtové lôžka. V závislosti od toho, komu tento chalán fandí, sa odvíjal život ostatných prstov. Ak totiž fandil zelenému Jasovu, mal dôvod na veľkú radosť, pretože týmto pádom sa ujíma vedenia 2-1. Jednogólové vedenie je ale najtesnejšie vedenie, silná logika však, že? Tento fakt dosť výrazne tlačil na brankárove nervy, pretože sa mu v jednom prípade doslova podlomili kolena a v druhom mu výrazne skratovala rozohrávka, respektíve odkop. Kto vie, ako tento moment prežívali nechty nášho nerváka. Napriek snahe modrého Jasova uhrať aspoň jeden bodík, nepodarilo sa im viac ako len rozvlniť bočnú sieť. A preto má toto jasovské derby, alebo ako by Laci s chlapcami povedal, pravé juhoamerické derby, jediného víťaza, a hádate správne, je to Jasov. Chlapcom po dobrom výkone odporúčame nejaký ten výkľus a rýchlu masáž, pretože futbalom sa v inej lige zďaleka nekončí. Hráči majú odmakané a teraz sa ukáže, či aj iná liga vie, aké je to makať a mať na rukách mozole. Ty keby si mi jednu zavalašil, tak spinkám 3 dni? Ja ako normálne v živote robím a ťažkú robotu robím. Akú robotu robíš? No, brusiča. Brusiča? Brusím, áno. A po zápase ideš brusiť a čo? No, nie, po zápase Nuka Krišme budem brusiť. Poháriky. A budeme brusiť spolu. No, áno. Čau. Dula, dneska jasovský futbal zaznamenal obrovský úspech. Povedz nám, ako sa nám z toho tešíš. Viete čo, to bolo krásny futbal a vynikajúci futbal. Takisto zažíval som ja s tým futbalom, lebo som hrával veľa roky. 35 roky som hrával, bol som 10 roky najlepší hráč, najlepší strelec okresy. One hour later. A jeden niekto vypadne, neviem jak to, ale jeden vypadne. Ale AC Jasov a Tatran Jasov sa zahrania.